Skúste si dnes v ére smartfónov a umelej inteligencie postaviť dom podľa 40-ročného nákresu. Nešlo by to však. A predtým sa takto na Slovensku plánovali a ešte stále plánujú celé mestá a obce. Ale táto stará éra sa v našom kraji skončila. Ja viem, územný plán znie nudne, ale je dôležitý, pretože rozhoduje o tom, kde bude škola, cesta, priemyselný park alebo zóny na oddych. Bez neho sa naše mestá a obce nemôžu rozvíjať. Do roku 2032 majú byť všetky územné plány digitálne, lenže mnohé obce na to nemajú peniaze ani odborníkov a zostali v tom samé. V Košickom kraji sme sa rozhodli nečakať na zázrak. Starostom sme podali pomocnú ruku a ako prvý a jediný kraj na Slovensku sme založili Urbin KSK. Náš urbanistický inštitút pomáha mestám a obciam plánovať budúcnosť. Namiesto drahých externých firiem im poskytujeme odborné služby priamo z kraja. Budujeme moderný systém digitálneho územného plánovania. O spoluprácu už prejavilo záujem 34 obcí a s ďalšími intenzívne rokujeme. Nezostali sme však len pri pomoci obciam. Vytvorili sme geoportál KSK. Na jednom mieste tak sprístupňujeme mapy a dáta, ktoré pomáhajú lepšie sa rozhodovať a zvyšujú transparentnosť kraja. Od roku 2022 sme nahrali už 225 datasetov a ďalšie pribúdajú. Verejnosť, samosprávy, aj firmy si dnes vedia na pár klikov nájsť informácie, ktoré sa kedysi zdĺhavo hľadali po úradoch. Je to veľký krok k otvorenému a modernému kraju. A prečo to celé robíme? Pretože dáta sú dnes novým zlatom. Kým v roku 2018 sme mali informácie len o pár priemyselných parkoch, dnes máme zmapovaných takmer 700 lokalít v našom kraji. Investorom tak už neukazujeme papierové mapy, ale dáta v reálnom čase. A práve to robí náš kraj atraktívnym pre nové investície, pracovné miesta, vyššie mzdy, lepšiu infraštruktúru, aj kvalitnejšie služby pre ľudí. Košický kraj je dnes lídrom v územnom plánovaní na Slovensku. Ako prvý sme založili inštitút Urbin KSK. Ako jediný vytvárame digitálny rozhodovací model pre umiestňovanie stavieb v regionálnej mierke, pretože zodpovedný rozvoj kraja potrebuje dáta, otvorenosť a moderné plánovanie. A my našu budúcnosť už dávno neplánujeme len na papieri. Budúcnosť plánujeme digitálne.